Tak ahojte všetci. Dneska som sa rozhodol, že si to aj natočím, čo dneska idem robiť. Za prvé sa predstavím, lebo sú to aj známi ľudia a sú to aj neznámi ľudia. Keď si to pozrú, tak volám sa Andy a rád fotografujem. Som hobby fotograf a rád fotím krajinu, rád fotím model, portréty a rád skúšam nové veci. A teraz v posledných dňoch som sa tak dal na produktovú fotografiu, ktorá je, dá sa povedať, že z jednej strany aj jednoduchá, ale aj nie je až tak jednoduchá. Ale hlavné je to, že je pri tom strašne veľa času a človek si kľudne môže ponastavovať, vyskúšať, cvakať. Takže baví ma to. A dneska som sa rozhodol, no začnem od začiatku, tu som to vyložil, že čo potrebuješ k produktovej fotografii. A ešte podotknem sa tomu povie, že toto video bude skôr pre amatérov, ako som ja, a pre začínajúcich fotografov. Preto som si vybral objektív, fotiť budem Canonom. V tomto prípade je to, pri produktovej fotografii ešte toľko poviem, že je to úplne jedno, či bude foťák 200 eurový alebo 2000 eurový. Je to úplne jedno. Jedná sa o tento objektív. Vybral som objektív 1855 s clonou, ktorá má 4 až 5,6. Je to zoomovací objektív. Je to základný objektív ku fotoaparátu Canon. Každý, kto si kúpil, tak v obchode, tak asi predpokladám, že si to kúpil s týmto objektívom. Takže skrátka je to základný objektív, ktorý viem, že má jeden, má to môj bratranec, má to moja kamarátka z Rožňavy, ďalšia kamarátka, kamarát, mladí ľudia, ktorí začínajú s fotografovaním, čo ste ma vy štyria napadli, keď to budete pozerať, tak asi o vás rozprávam. A som strašne rád, že sú ľudia, ktorí začínajú fotografovať, lebo je to zábava. Je to strašná zábava. No, takže späť. Je to ten základný objektív, ktorý máš aj doma, aj ty, keďže máš Canon. Takže, ďalšia dôležitá vec, čo k tomu budeme potrebovať, je samozrejme statív. Statív, ktorý je nevyhnutný. Lebo bez statívu by sme museli dávať väčší čas a to zase pri produktovej fotografii čas nebudeme riešiť. To v ďalšom videu si povieme čas, clona, ISO, čo znamená, keď budete chcieť, do komentu mi rovno môžete napísať, že áno, Andy správ video o čase, clone a o ISO. To sú tie tri základné veci, ktorý fotograf, ktorý začína, ktorý fotí, najprv sa ich musí naučiť, čo znamenajú a potom môže pokračovať ďalej. No a teraz k tomu statívu, takže fotoaparát. Druhá vec, statív, to je určite musí byť. Potom, samozrejme, že potrebujeme vec, ktorú budeme fotiť. Dneska som vybral hodinky, lebo paradajky som fotil, vajíčka som fotil, jahody som fotil a hovorím, dneska skúsime tie hodinky. Aj keď tých hodiniek som sa bál, ale predsa hodinky sú troška zložitejšia vec než jahoda a vajíčko. Predsa sú tam tie ručičky. No, tvár má taký je, tiene, svetlo, naráža všade. Ale dneska sa do toho pustíme, no tak nie sme žiadni profíci, ani jeden z nás. Takže ideme sa učiť. Takže máme na dneska hodinky. A mám tu potom pár papierikov, čo možno použijeme. Biele papiere. A samozrejme svetlo. Dneska budeme pracovať s jedným svetlom. A to bude tento okrúhlý, ten neviem, ako sa tomu hovorí. Väčšinou dievčatá to používajú na make-upy a malujú sa tak, krásne nasvieti tvár. A dneska si myslím, že krásne to aj nasvieti naše hodinky. Bude sa nám to jednoduchšie fotiť. Ale dá sa použiť lampičku, no všelijaké svetlo. Toto som použil a nastavil som tam
Nastavil som tam biele svetlo. Biele svetlo na bielom podklade, čierne hodinky, bude to vyzerať dobre, podľa mňa. No, a posledná vec je táto kapsička, v ktorej mám fúkadlo, handričku a také pero. Také pero, s ktorým si vyčistím ten produkt. Lebo ten produkt, na tom produkte bude vidno masnota, bude tam vidieť špina, bude tam všetko vidieť. Tak ja si to takto troška tak prečistím. Takto. Vyspúkam nejaký prach, lebo aj ten prach tam bude vidno. Tak a potom to aj doladíme, keď možno sa toho ešte párkrát dotkneme. Tak. A samozrejme, čo je základ, aby sa tam nemali žiadne škvrny alebo nejaké flaky, tak si vyfúkáme objektív a zároveň si vyfúkáme aj čistku. Väčšinou už keď tak robím, tak poviem aj tak, že lepšie fotoaparát si otočiť smerom dole a takto vyfúkovať, aby ten prach nám nepadal z hora, nejaká slina náhodou tam skočí teraz. Takže takto vyfúknem si to, nasadím to späť a povedzme, mám fotoaparát pripravený. Takže tieto veci si ešte nechám, alebo vložíme si to. Takto, možno to potom použijeme. No, tak ideme na to, pripravíme scénu. Poďme na to. Takže použijem tento stôl, toto svetielko si takto nahnem dole, aby mi to krásne svietilo okolo na ten produkt. Potom nevedel som to dať nižšie, takže ja použijem trezor a na to jednu knižku. Na to použijem jeden biely papier. Tak. A sem položím, nejak na stred položím hodinky. No, vyzerá to nejak takto. Takže tu zhora budeme fotiť. Ešte také poviem, že keby som to mal nejak nižšie, tak to svetlo by nebolo až tak krásne na tých hodníkach. Keby som to svetlo dal veľmi blízko, tak potom stred hodiniek je celkom tmavý, lebo je to vysvietené dookola. Takže táto vzdialenosť je ideálna, teraz v tomto prípade, v tom výkone. Keby si mal silnejšie svetlo, samozrejme hodinky musíš dať nižšie. Keby si mal slabšie svetlo, no neviem, nejak by si to musel zakomponovať tak, aby boli tie hodinky nasvietené. Takže keď si takto krásne nasvietíš, ukážem ešte raz. Zhora sa bude fotiť. Mám to na bielom papieri. Keď to takto máme pripravené, tak sa môžeme presunúť k statívu. Nastavíme si statív tak, aby sme fotoaparát dostali nejak sem. Takže ideme na to. Tak, chytím fotoaparát, nasadím si ho na statív. Takto, zapneme ho samozrejme. Dáme si live view, prepneme si to na displej, aby sme videli. Tak a nejak teraz sa pokúsim dostať k tomu tak blízko, čo sa len dá. Tak. No, som tam, ale mám pocit, hodinky si našteluješ už podľa seba.
Tak, keď som si to nejak tak nastavil, takže statívom som prišiel bližšie, ako sa len dá. A na tom našom objektíve 18-55, tak dal som to na 55, takže som to vyzumoval na 55, aby sme sa vedeli ešte bližšie dostať k tým hodinkám. Tak, aby ste na to lepšie videli. Takže ja som si hodinky nejak takto dal štípku na stranu. Takto. Takto asi. Ale to je na vás. Ty si to môžeš položiť. Položí si to tak, ako tebe sa to bude páčiť. Tak. A ešte teraz, keď to mám tak položené, tak môžem si vyskúšať, že s tým svetlom troška budem pohýnať. Že kde sa mi to bude ukazovať také najkrajšie svetlo, ktoré sa mi bude páčiť. Ale je to tak. Takto. Tak. Keďže svetielko máme nastavené, produkt máme na mieste, kde chceme mať, na displeji, na fotoaparáte, máme to tak, ako sa nám to páči, tak potom by sme mohli prejsť na nastavenie. Tak poďme na to. A ešte predtým, než prejdeme na nastavenie, urobíme takú základnú vec, že vypneme si ten stabilizátor a vypneme si automatické ostrenie. Povieme si prečo. Stabilizátor sme vypli kvôli tomu, že keď máme zapnutý stabilizátor, keď fotoaparát držíme v ruke a niečo fotíme, tak nám pomáha stabilizovať obraz. Nebude sa tak triasť. Je to pomôcka. Ale keď my fotoaparát dáme na statív, kde už fakt není ani štipka pohybu, tak ten stabilizátor je tam taký citlivý, že on sa štipočku bude stále hľadať si niečo, lebo sa bude snažiť stále niečo chytiť, aby to bolo v rovnováhe. On nevie o tom, že teraz on nemá robiť nič. Takže my ho radšej vypneme, aby nás náhodou nerušil v tom. To je stabilizátor. Aj o tom si môžeme povedať niekedy viac. Tiež mi môžete mať do komentu, že chceli by ste o tom videu. A to automatické ostrenie a manuálne ostrenie sme kvôli tomu prepli do manuálu, lebo my, ak to máme na statíve, tak s manuálnym ostrením si to vieme presne podľa svojich predstav a o neviem niekoľko procent lepšie ten produkt zaostriť. Lebo tá automatika funguje krásne, áno, je to perfektné. Ale teraz ide o detail. A tá automatika si nevie až tak presne zaostriť, kde my chceme. Takže my to teraz prepneme do manuálu a my mu povieme, kde chceme, aby bolo ostré. Tak, a poďme teraz k displeju. Ukážeme si nastavenie fotoaparátu, na ktoré budeme fotiť. Tak, ideme fotiť? Tak, poďme sa pozrieť, čo tu vlastne urobím ja. A budem to celé hovoriť. Tak, základ mám to zapnuté na manuál. Potom, keď chceme, najprv prvé, čo urobím, si dám preč všetko z displeja a ideme si to manuálne zaostriť. Manuálne zaostrenie si urobím tak, že vyberiem si, na čo si zaostrím. Tak ja si vyberiem túto malú ručičku, takto si otvorím kocku, nájdem si túto malú ručičku a čo máme mínus plus, tak si priblížime. Takže priblížim si to, vidíte, teraz som si to priblížil a teraz manuálne na objektíve si to zaostrím tak, aby to bolo wow. Tak, priblížil som si to,
Vybral som si bod, ktorý chcem mať zaostrený. Manuálne som si to priblížil som si obraz. Manuálne som to zaostril. Teraz sa vrátim naspäť. Taký malý základ, že už fotka je zaostrená. Tak, teraz si zapnem informácie na displeji. Takto. No, keď to mám zaostrené, tak teraz viem, že chcem mať najkvalitnejšiu fotografiu. To znamená, že si teraz kliknem na ISO a dám si to na ISO 100. To by sme už mali všetci vedieť, že čas, čo znamená, clona, čo znamená, ISO, čo znamená. Ale keď náhodou by chcel niekto video o tom, tak do komentu. To som už dneska asi spomínal. Čas, clona, ISO a vysvetlím to všetko. To sú 3 základné veci. No, ale teraz sa bavíme o tom, že už to vieme všetci. Takže ISO som si dal na minimum, na 100. Najmenej šumu, najkvalitnejšia fotografia. Druhá vec. Prejdeme ku číslu 5,6. 5,6, dosť blízko som, aj keď to není úplne makro, tak môže sa stať, že toto, čo som si zaostril, tak môže byť ostré, ale napríklad tu, alebo tu, nebude ostré, lebo tá 5,6 clona je málo. Takže ja si ju zvýšim si ju na 9. Povedzme, skúsime 9. Zvýšim si ju na 9. Ale keď sme si ju zvýšili na 9, to znamená, že základ, čo sme chceli, máme. ISO 100, najkvalitnejšia fotografia. Clonu chceme mať 9. 9 už je celkom také, že už by mali byť celé hodinky krásne ostré. A zostáva nám tu už iba čas. Na čase nám vôbec nezáleží, lebo my sme na statíve. To znamená, že my si čas toľko dáme, aby sa nám tá fotografia páčila. Niekomu sa môže páčiť takto svetlejšia, niekomu dramatickejšie, tmavšia. Ale v tomto prípade dramaticky tmavšia sa mi vôbec nepáči, lebo okolo povedzme, bola pekná farba, ale stred hodiniek je celkom tmavý. Takže tu by som buď by som tu so svetlom niečo pohol, niečo poskúšal. Takto, možno. Pozrieme sa. Ešte jednu takú vec vám teraz pozriem, že ja si sledujem aj tento volá sa to histogram. To je vec, aj o tom by som mohol konkrétne video spraviť, keby ste chceli, môžete do komentu. Ale tak v rýchlosti. Na pravej strane sú svetlé, na ľavej strane sú tmavé. Teraz tam máme aj špičku na pravej strane, aj špičku na ľavej strane, lebo je tam biela, a je tam čierna, takže je tam aj biela, svetlé a je tam aj tmavá. Keby som zobral hodinky, pozrite sa na histogram, čo to spraví. Tmavé nám zmizli a zostali tam iba biele. Vidíte? Teraz dám naspäť hodinky, no ale budeme musieť. Keď som sa ich dotkol, aj vy keď sa ich dotknete, tak automaticky to musíme zase manuálne doostriť. Ale teraz som vám chcel ukázať ten histogram, že svetlé, tmavé. Keby som zobral predslušný papier a bola by tam len tmavá, tak by to bolo na tmavej strane. A keď, povedzme, volá sa to, že je to prepálená fotografia, už nemá hodnotu, alebo je to úplne tmavá, ukážeme si tmavú. Keď je to už úplná tmavá, tak toto je taká pomôcka, že už sa dotýkame tej ľavej steny. Keď sa tej steny dotýkame, tak vieme, že fotografia je už podexponovaná, je už nepoužiteľná. Takže my to tak vytiahneme, aby sa nám nedotýkalo. Teraz sa nám to už nedotýka. Je to strašne blízko pri stene, ale nedotýka sa toho. To znamená, že čierna je tam a je dobrá. Keď sa pozrieme na bielu,
biela je veľmi ďaleko od tej steny, ale dobre, lebo je tam väčšia časť bielej. Je tam menej čiernej, viac bielej. Samozrejme, že to bude vzdialené. Ale keby sme my išli ešte s časom nižšie, tak ešte stále teraz tá fotografia je použiteľná. Ešte keby som išiel, aha, už sme sa dotkli, ale fotografia je už prepálená. To znamená, že to už je prepál. To už ani v počítači, v produkcii sa to už ani nedá sa opraviť. Takže my sa vráťme naspäť pekne tam, aby sme sa nedotýkali ani jednej steny tmavých a nedotýkali sa ani svetlých. Takže vrátime sa niekde tak, aby sa nám tá fotografia aj páčila. Takže ja sa vrátim nejak takto sem. Teraz sa nedotýkam ani čiernej, ani svetlej, je to tam. Ale dobre, my sme sa pred chvíľou s hodinkami pohli, to znamená, že si zase pluskom si prizumujem si teraz úplne a doostrím si. Tak, mám to krásne ostré. Vrátim sa naspäť. Tak. A teraz, keď to máme krásne manuálne zaostrené, máme ISO 100, máme nastavenú clonu 9, mali by byť celé hodinky ostré, a čas nám vyšiel 10. Keď hovorím, že čas mi vyšiel 10, je to úplne jedno koľko, lebo som na statíve. Keby som fotil človeka, ktorý uteká, tak s desiatkou bude celý rozmazaný. Človeka, keď chceš fotiť, ktorý beží, alebo sa pohybuje, pózuje, tak musíš mať nastavený čas aspoň 1:100. Aspoň. Ale ja rád fotím na 1:250, je to taká istota, že zamrazím toho človeka. No dobre, ale teraz nám čas vyšiel toľko, to je jedno. No, a ešte jedna vec. Keď sa tak celkovo pozriem, všetko mám nastavené, je to krásne. Ale ešte keď sa tak pozriem, dám si informácie preč, lebo už mám všetko nastavené. Je to celkom pekné, je to slušné, vyzerá to perfektne, vyzerá to fakt jak produkt, ktorý chcem ukázať, s ktorým sa chcem prezentovať. Ale mohol by som ešte niečo také, ako volá sa to AVB. Automaticky vyvážená biela farba. A tu môžeme si zmeniť, zapnem si späť info, a tu si to môžeme, tak prepnem to, takže tu je AVP, vyváženie bielej farby. To znamená, keď to bude veľmi malé číslo, bude to chladné, modro-biele. Keď to bude 10 000, veľmi veľké číslo, tak to bude do zlata, bude to farebnejšie. Ale my teraz máme biele pozadie a čierne hodinky, tak nám by sa sem hodilo slniečko, alebo toto si môžete sami vybrať. Teraz sa bavíme, áno, som zabudol, že sme všetci amatéri a začiatočníci. Tu si môžeš vybrať, či si dáš slniečko, ako sa ti páči na obrazovke, môžeš si vybrať tieň, môžeš si vybrať zataženo, neviem, ako sa to povie po slovensky, západ slnka, alebo žiarovkové svetlo, tak. Ale je ešte taká možnosť úplne na konci, že volá sa to Kelviny. Aj toto sa dá manuálne nastaviť. Zatlačíš ten gombík, tu máš set, nastavenie barevnej teploty. Už aj ten názov hovorí o tom, že barevná teplota. Keď s tým číslom, tak to aby ste videli, keď s tým číslom výjdem úplne hore, kúkajte, tie hodinky budú také do zlata. Vyzerá to celkom zaujímavo. A keď s tým pôjdem dole, pozerajte, čo to urobí, keď s tým idem do dola. Tak sa nám to ako keby menil na Terminátora. No a už 2,5 tisíc to už je strašne málo. Teraz vás niečo učím, teraz len hovorím svoje skúsenosti, ktoré som sa ja naučil. A teraz vám ukážem, že ja, keďže si nastavím na 4500, denné svetlo je 5200-5500 kelvinov. Ale ja tu mám bielu,
čierne hodinky. Tak o štipku to dám nižšie. Takže dal som 4,5 tisíc, ktoré sa páči mne. Samozrejme, tebe sa môže páčiť 6500. Alebo ani nemusíš dávať Kelvin. Ty si zapneš na slniečko, alebo dáš automaticky, nech to nájde samo, ale mi to automaticky sa vôbec nepáči. Je to také, jak sa to povie po maďarsky, kopot, také, no jak sa povie po slovensky, kopot. No dajte mi to do komentu, prosím vás, že ako sa povie kopot sín. Nie tupa, no neviem, ako sa to povie. Tak farba sa mi nepáči. Takže ja sa vrátim k tým Kelvinom a nastavil som si 4500 Kelvinov. Ale keď ty budeš fotiť, napríklad čo som fotil včera, že som fotil bielú šálku, okolo som mal kávu a chcem mať taký zlatý nádych, taký hnedý, taký kávový nádych, tak tie Kelviny si kľudne dám na 7000, na 8000 a bude to mať taký nádych krásny kávový. Ale teraz fotíme Terminátor štýl, takže 4,5 Kelvina. Dobre, poďme ďalej. Toto pod tým, to sú tie štýly. Automatické, štandardná fotka, portrét, krajina. Krajinu si dávam, keď idem do lesa. Tá zelená je krajšia zelená. Potom tu máme jemné detaily, máme tu M-ko je čierno-biela. Teraz čierno-bielu vôbec nemusíme zapínať, lebo dá sa povedať, že toto je ako keby čierno-biela. Takže tu si prepnem klasicky na štandardnú fotografiu. Tak. To znamená, že baterka sa nám vybíja, tak urobíme si... No a ešte, keď to už máme všetko nastavené, tak samozrejme, že si dáme časovač. Ja si dávam na 10 sekúnd. Zapneme 10 sekundový časovač a urobíme prvú fotografiu. A teraz čakám 10 sekúnd. Úplne sa nehýbem, skoro aj nedýcham, aby sa vôbec nič netriaslo. A cvak. Fotku nám odfotilo presne tak, ako sme si ju sami nastavili. Takže ukázal som vám svoj štýl fotografovania. Ukázal som vám, čo k tomu potrebujeme, manuálne ostrenie, aký režim si nastaviť, ISO, clo na čas. O tom asi spravím jedno videjko, lebo viem, že strašne veľa ľudí fotí, nastaví si, ale nevie presne, čo to znamená, ako, kde, čo použiť. A je to jednoduché. Do komentu, keď chcete, aby som spravil o tom video, a spravím. Aj keď to je náročné troška, ale spravím, keď to budete chcieť. Dobre, nerobte to raz o mne, že som nejaký profi fotograf, nie som amatér a niečo som sa už naučil, lebo hodiny a hodiny strávim na YouTube študovaním fotografie. Niekto študuje to, niekto toto, niečo toto, ale ja veľa svojho času trávim na YouTube. Pozerám, ako sa fotia modelky, ako sa fotia produkty, ako sa fotia kone, ako sa fotí šport. Konkrétne som si pozrel, čo znamená čas, čo vlastne znamená clona, čo vlastne znamená ISO, histogram, čo znamená, manuálne ostrenie, všetko som si preštudoval. Takže už troška viem, o čom rozprávam. A keď to viem, tak rád to odovzdám ďalej, lebo je to super, bolo by super, keby viacej ľudí, čo poznám, fotilo. Mali by sme sa viac o čom baviť a tak. Takže dobre, výsledná fotografia je hotová, poďme si ju pozrieť a ďakujem, že ste si to pozreli, dajte mi like a tak a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.